dorime, interrimo ad appare dorime, ameno, ameno, lanciremo dorime. Pekne pozdravujem. Opäť z tohto miesta by som chcel pre všetkým sa podeliť takú vecou, že sa mi podarilo zohnať list z vrtuľníku Robinson 22, ako vidíte. Je to skrádený list. Určite je to list, ktorý by sa nedal takto použiť. Je oveľa ťažší, je to nejaký hliník, dural. Ale viac menej by som chcel použiť tento list ako kopito na formu, z ktorej by sa potom vytvorila forma na tie kompozitné listy. Je to sumerný list, dá sa povedať, že aj na tých koaxiálnych vrtuľníkoch sa používali takéto listy. Je to viac menej v tom najhrubšom mieste 25 mm, šírka je 183 mm. Trošku je širšie, no snáď to nebude nejaký problém. Ako ste videli na tých bývalých videách, som trošku skontroloval hlavne páku, ktorá bola trošku voľná, uložilo sa do bronzu. Potom páka, ktorá bola na ovládanie koaxiálu, v podstate bola kvôli tomu, že by sa ľahšie ovládala celá hlava rotorová, preto vlastne hore je väčšia páka, ľahšie sa bude ovládať, keďže páka je trošku vyššie. Čo sa týka tých testov, ešte jedno video tam, kde bol vlastne test zhruba tých 8000. Viac menej vidieť, že konštrukcia je ľahšia. Dá sa povedať, že pri 9000 otáčok motora sa takto choval konštrukcia. Teraz zhruba od tých 1000 otáčok vidieť, že na motore sa, dá sa povedať, odľahčila konštrukcia. Čiže teraz čaká len ťažká práca urobiť formu podľa listu, ktorý je z vrtuľníku Robinson 22. Chcel by som sa pri tejto príležitosti poďakovať firme, ktorá robí jednak servis vrtuľníkov, a mi podarovali tento už nepotrebný list z Robinsona. Ešte raz veľmi pekne ďakujem tejto firme, nechcem ju zbytočne menovať, ale je mi to veľmi milé, že takýmto spôsobom mi poskytli tento list. Toľko to zatiaľ, ďakujem pekne.